Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. Rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Jani, keď sme rozmýšľali nad témami do podcastov, rozprávali sme sa o témach, ktoré najviac riešime aj na tréningoch. A jedným z takých častých tréningov, ktoré aj robíme, sú prezentačné zručnosti. Aj napriek tomu, že doba pokročila, že s tými prezentáciami už sa stretávame skôr, že tie deti aj v školách už musia prezentovať. Aj napriek tomu stále to vyskakuje ako problém, že tie prezentácie nevieme podať tak, aby mali ten želaný efekt. No vieš, pre mňa sú prezentácie ako komunikácia, že to nie je dvojdňovka alebo pár prezentácií, to je niečo, čo sa vieš dlhodobo učiť a dlhodobo v tom zlepšovať. A napríklad to, že tie decká dneska komunikujú alebo prezentujú od základky, mi niekedy nepríde úplne užitočné, lebo veľmi zriedka dostávajú spätnú väzbu na tú prezentáciu. Čiže on odprezentuje, dostane nejakú známku, ale v podstate nie vždy má zreflektované, ako na tých ľudí vplýval, ako to vyzeralo, či to dobre zostavil, či tam dal tie podstatné informácie. Čiže spätnou väzbou mu je známka. A zvyčajne teda, aspoň z mojej skúsenosti, sú tie prezentácie zúžené na nejaký PowerPoint. Dobre dať slajdy, dostatok slajdov, nejaký obrázok a to je záruka dobrej prezentácie. Ano, ale asi to tak úplne nefunguje. Tam už sa dostávame do biznisu. Čím väčší korporát, tým viac slajdov a viacej dát. Hej? Tak to asi nebude odpoveď. No a čo teda by si poradila každému, kto má pripraviť nejakú prezentáciu, že čo je možno to najpodstatnejšie, lebo keď sa snažíš sústrediť na príliš veľa vecí, tak zvyčajne je to nemožné. Hej? Čiže čo by mala byť možno tá jedna, dve veci, na ktoré sa sústrediť pri príprave tej prezentácie alebo teda pri tej samotnej prezentácii? OK, prezentačky by nám vyšli asi na viac podcastov, ale podľa mňa treba vždy začať od toho cieľa. To je pre mňa také najdôležitejšie a teda musím povedať, že aj pre ľudí objavné, pretože vnímajú tú prezentáciu ako nejaké verbálne, neverbálne zručnosti, prejav, prácu s publikom. Ale najdôležitejšie pre mňa je upratať si cieľ. Napríklad, časty býva informovať ľudí alebo predstaviť klientovi našu firmu. Čo je veľmi nebezpečný cieľ, pretože cieľom by nikdy nemalo byť informovať alebo predstaviť alebo urobiť niečo podobné, pretože ťa to automaticky vedie k prezentácii, v ktorej podávaš informácie, v ktorej nebojuješ o to srdce tej druhej strany, ale podávaš informácie a často ťa naozaj navedie veľmi takej informačnej, faktografickej, dáta poskytujúcej prezentácii a povedzme si úprimne, že tu by si radšej prečítala. Keby ti ju niekto poslal e-mailom, tak si ju prebehneš, zbehneš, máš to za tretinkový čas a obidve strany ste spokojné. Čiže ak nenájdeš lepší cieľ ako informovať, tak prezentáciu nerob. Tak pošli dáta e-mailom. V tomto máme stále takú diskusiu, možno polemiku s tými účastníkmi, že oni argumentujú tým, že oni musia informovať, že sa to od nich vyžaduje. Áno. Že tak je to zabehnuté u nich vo firme. Čo s tým? Áno. A napríklad pekný príklad bývajú také pravidelné týždňové prezentácie o stave projektu. Kde ľudia hovorí, že my tam iba informujeme o stave projektu. No ale keď ja budem informovať o stave projektu, tak kotím dáta, ktoré nie sú pre nikoho zaujímavé. Čiže ja by som si mala pred tou aj pravidelnou prezentáciou zvedomiť, že čo je môjim cieľom. Ten cieľ môže byť napríklad, ideme dobre, nech dá šéf ruky preč. Môže byť, potrebujem viac času. Potrebujem pomôcť s diskusiou ohľadne tohto a tohto. Potrebujem viac zdrojov.
potrebujem človeka na ten projekt, potrebujem riešiť problém. Čiže ja by som si vždy mala naozaj ten svoj cieľ, čo by pre ten môj projekt bolo užitočné v tomto týždni, aby som sa posunula najďalej. Hej? A inak ja budem stavať tú prezentáciu, keď poviem, idem informovať o stave projektu, vtedy poviem, sme tam a tam, v tom týždni takto míľniky sa udiali a bla bla bla. A inak, keď si poviem, že napríklad, čo je teraz od toho šéfa skutočne potrebujem, že potrebujem jeho podporu s týmto oddelením, dajme tomu, ktoré mi nedodáva veci. Čiže automaticky už tú prezentáciu staviam vo vzťahu k tomu, že poď mi pomôcť s týmto môjim cieľom. Čiže aj v tých pravidelných týždňových prezentáciách ja viem mať cieľ. Uh-huh. Čiže to, že je niečo nazvané ako informačná porada alebo informačný meeting, alebo mi je daná inštrukcia, že mám informovať o stave projektu, ešte neznamená, že mám informovať. Že mám informovať, ale mám si tam hľadať ten môj cieľ, čo by som potreboval. Tak, vieš, aj keď nás pozývajú na obchodné prezentácie, tak on sa to volá, príďte nám predstaviť vašu firmu. Uh-huh. Ale to je názov prezentácie. Mojím cieľom je predať, presvedčiť, alebo dostať sa do tendra. Ten cieľ môže byť čiastkový, alebo dostať sa k osobe, ktorá má to rozhodovaciu právomoc. Ale ja ten cieľ definujem. To nedefinuje klient tým, že ma pozýva, príďte nám predstaviť služby vašej spoločnosti. Uh-huh. Uh-huh. Čiže zadefinovať si ten cieľ je vlastne polovica úspechu? Môžeme ja by som povedala, že minimálne polovica úspechu, že naozaj si ten cieľ predstav, že čo sa má stať, keď ten človek bude vychádzať z tej miestnosti. Čo má urobiť inak, čo má byť inak, možno niekedy aj ten cieľ môže byť postojový, lebo ty chceš zmenu postoja ľudí k určitej téme, chceš ich nadchnúť pre niečo. Hej? Čiže predstav si ho pri tých dverách, to je ten tvoj cieľ, že ako inak odchádza, ako prišiel. A vždy to musí byť akcia. Uh-huh. Naozaj dobre definovať cieľ, to nie je úplne samozrejmosť, lebo niekedy môže mať veľa cieľov naraz, alebo môžem to mať nejasné. Alebo si napríklad neviem nájsť cieľ v tej prezentácii. A to strašne cítiť z človeka, keď ja mám pocit, že som tam, lebo ma pozvali, len mám niečo povedať a nenašla som v ten vnútorný cieľ alebo zmysel toho, že prečo som tam. Čiže polovica úspechu pod to sa podpíšem. Je mať jasno v hlave, že o čo mi ide a s čím odchádza môj účastník, môj poslucháč z tej miestnosti na konci toho nášho stretnutia. Presne to tak vnímam, že to môže byť taká ťažšia cesta na začiatku, lebo viem si predstaviť, že máš pripraviť prezentáciu, informovať, tak si začneš, otvoríš ten PowerPoint, dáš si tam CTRL z nejakých materiálov, si tam nakopíruješ tie informácie a potom povieš, a tam niečo poviem. Hej? A teraz cez ten cieľ je, že si otvoríš ten PowerPoint a začneš rozmýšľať, že čo vlastne... Tak, ešte dokonca by som povedala, že ten PowerPoint ešte neotváraj, lebo možno ho nebudeš potrebovať. Je to prezentačná pomôcka, čiže ti pomáha vykresliť to, čo nevieš povedať slovami a otváraš ju až nakoniec, keď máš premyslené všetko. Čiže radšej sa posaď k tomu čistému papieru a poď rozmýšľať. Na jednu stranu si napíš cieľ, čo chcem ja, a na druhú stranu toho papiera si môžeš napísať úžitok. A to je to, čo chce ten môj poslucháč, čo on potrebuje počuť, aby z tej miestnosti vyšiel taký, ako ho ja tam chcem vidieť. Hej? Čiže keď môjim cieľom je predať naše služby, to bude môj cieľ, tak idem, ten úžitok je posadiť sa na stoličku toho svojho poslucháča a začať uvažovať. Hej? Za akých okolností by kúpil, alebo čo potrebuje, aby som ho presvedčila, čo ho zaujíma, aké otázky má v hlave. Tam je veľmi fajn si spísať tie otázniky toho môjho poslucháča a v podstate to mi tvorí obsah prezentácie. Že ja odpovedám tie jeho otázky spôsobom, aby som dosiahla ten svoj cieľ. Ale nehovorím mu nič, čo chcem ja o tej téme povedať. Čiže nehovorím mu to, čo mu chcem povedať ja, ale to, čo on potrebuje počuť. Aby som ja dosiahla svoj cieľ. Aby som ja dosiahla svoj cieľ. Čiže to chce asi aj dosť veľkú dávku empatie, predstavivosti. Alebo diskusie.
Ja to nemusím vždy vedieť odhadnúť, môžem sa pýtať priamo tých ľudí, alebo sa môžem pýtať ľudí, ktorých poznajú, alebo môžem nejakým spôsobom si urobiť ten prieskum. Nie vždy by som to mala tipovať, ak nemám skúsenosť s tou cieľovou skupinou a s tým, ako rozmýšľa, tak buď empatizuješ, alebo zisťuješ, že je to vyslovene prieskum názorov. Čiže máme tu cieľ, máme tu užitok pre poslucháčov a cez ten užitok, cez tie otázky, čo môžu mať, to mi dáva nejakú štruktúru tej prezentácie. To ti vytvorí obsah kostru, telo. A z toho, čo si ty hovorila, že ešte k tomu som sa chcela dostať, lebo presne to sú tie najnebezpečnejšie prezentácie, že však niečo im tam poviem. A to robia najmä ľudia, ktorí o tej téme vedia veľa. Čiže nám opadne ten strach z toho postaviť sa pred to publikom, však o tej téme veľa viem a už niečo z toho mňa vypadne. No a vtedy je dobré. Vtedy nepotrebuješ ty si chystať slajdy, informácie, všetko. Vtedy si len uprať cieľ, prečo pred tých ľudí ideš a čo sú asi tie najdôležitejšie otázniky, aké oni dnes majú a to ťa povedie. Že to je celá príprava, je cieľ úžitok. No niekedy je to také prekliatie skôr, keď o tej téme veľa viem, lebo mám pocit, že mám povedať veľa, alebo že musím veľa vecí vysvetliť a ešte toto povedať a ešte toto dodať, že strácam ten nadhľad a toto ma môže držať práve v tom. Takže keď si poviem, čo je cieľom a čo potrebujú tí ľudia počuť. Áno. Však to my už aj poznáme v tréningu. Dakedy sa tak dobre školilo, keď si o tej téme vedela menej. Dneska už keď vieš toho strašne veľa a vnímaš tie širšie súvislosti a hrozne by si chcela všetko, tak to chce veľa takej tej vnútornej seba kontroly, že dnes ideme iba po možno prvý stupeň a zajtra pôjdeme po druhým krokom. Čiže o to dôležitejšie je nepadnúť do možno takej profesionálnej slepoty toho, že o téme mám dosť informácií, viem veľa a preto nepotrebujem prípravu. Tá A4 by mala byť súčasťou každého aj toho týždenného opakujúceho sa meetingu, že si iba zvedomím, hej, že čo ja potrebujem dosiahnuť a čo ty potrebuješ počuť. A už potom ten PowerPoint väčšinou trvá veľmi rýchlo, keď to mám upratané. Pri tých meetingoch mi tak nabieha, že možno aj tí ľudia, čo sú na tom meetingu, budú cítiť trošku väčšiu užitočnosť alebo zmysel, lebo veľakrát máme pocit, že sme tam boli pozvaní, nemáme tam čo robiť, čiže popri tom si robíme nejaké iné úlohy, keď sme online. Kontrolujeme e-maily, odpisujeme a tak ďalej. Keď sme tam fyzicky, tak to nejak pretrpíme, ale pozeráme na hodinky, kedy už konečne ten meeting skončí, tak to by tiež mohlo celkom pomôcť, keď niekto sa zamyslí nad tým, že aký je ten užitok pre nás, čo sme tam, čo sa mi zdá veľmi užitočné aj pre ostatných, nielen pre toho, kto prezentuje. Tak v tomto poďme povzbudiť našich poslucháčov, že to sa potom stáva taký folklór, že každý tam reportuje, nikto ho nepočúva, tak ja urobím takú istú prezentáciu, v ktorej ma nikto nebude počúvať. Že zastav to, normálne sa zamyslí, že kedy by ma tí kolegovia počúvali, alebo čo z toho statusu, toho projektu je zaujímavé pre celý ten tím, nie len možno pre toho lídra. Rozpútaj tú diskusiu, otvor tú tému a na ostatných 10 slajdoch môžeš mať všetky tie reportovacie tabulky, ktoré ten šéf tam potrebuje vidieť, ktoré potom rýchlo preklikáte, aby videl, že ste v zelených číslach. Ale nerob to bez toho úžitku, hej, tej druhej strane. A je dobré zapojiť publikum do tej mojej prezentácie? Je, ale to už otváraš ďalšiu tému, že ako? Dobre, možno niekedy na budúce. Budem sa tešiť. Ďakujem. A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@timan.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.